zdravím. Opäť sa vidíme pri projekte Open Studio. Moje meno je Jitka Nováková a dnes sme si spolu s Galériou umelcov Spiša pripravili pre vás takýto projekt. Plastický obraz, ktorý si spolu krok po kroku vyrobíme. Ako prvé si pripravíme podklad. Môžete použiť drevenú doštičku z MDF-ky alebo nejakú solitovú doštičku, na ktorú to vlastne budete celé aplikovať. Podklad si natrieme akrylovým primerom po celej ploche a necháme uschnúť. Pokým nám uschne podklad, zatiaľ si namaľujeme tento odliatok. Odliatok si môžete vyrobiť zo sádry, z takýchto silikonových foriem. Maľujeme odliatok akrylovými farbami. Tieto farby sú riediteľné vodou. Potom sa následne môžete vymaľovať masľu. Vo vlasoch najlepším možno odtieňom, ktorý budete používať ako na látke. Keď máme podklad suchý, farebnosť a spôsob zdobenia podkladu je na vás. Buď si to takto oddelíte papierovou páskou a urobíte si to v dvojfarebnom prevedení. Dajú sa použiť štrukturačné pasty, napríklad taká snehová pasta, ktorá vlastne vám vytvorí taký zrnitý efekt, ako je práve na tomto podklade. Tiež sa dajú použiť rôzne šablonovacie pasty, či už lesklé alebo klasické matné. Takisto lightka pasta sa dá pekne použiť, s ktorou vlastne vyrobíte štruktúru. Vytvorím takúto farebnú akože tehlovú stenu, na ktorej budem ďalej potom aplikovať tie motívy. Pre vytvorenie takej tehlovej steny ja si tak zvolím takúto kombináciu lightkej pasty a jemnej štruktúry tejto snehovej pasty. Pastu budem nanášať špachtlou z šablónu a začnem takto z hora napríklad. Nemusí to byť vôbec súvislá vrstva. Môže to byť len kde tu nanesené. V podstate tu v strede, niekde bude hlava umiestnená, tak stačia tie boky, aby bolo vidieť. Na aplikovanú pastu motív necháme vyschnúť. Kým nám bude schnúť podklad so štrukturačnou pastou, pripravíme si textíliu. Môžeme si vystrihnúť nejaký takýto polobluk, ktorý v podstate potom nariasíme a stočíme. Tiež si môžeme použiť nejakú krajku z nejakej záclony, nejaký motív. Tuto látku, keď budete dávať na vrch, môžete si to k tomu prišiť alebo prípadne prelepiť. Dá sa to prelepiť aj lepidlom na textil, alebo prípadne to potom môžete už prikladať, keď budete pracovať so stužovačom textilu. Ja to teraz urobím tak, že ja si tu prilepím jemnúčko lepidlom na textil, aby mi to držalo pokope, aby sa mi potom ľahšie pracovalo. Tým pádom už budeme máčať do stužovača celú túto látku a nie každé ako zvlášť. Ja si teraz trošička takto nalepím lepidlom, netreba veľa lepidla. Ide len o to, aby tá látka držala po kope, aby sa mi s tým lepšie manipulovalo. Toto lepidielko je plastické, takže bude sa mi dať pekne látka aj skladať. Popritláčam a teraz to nechám uschnúť. Podklad máme suchý, zatrieme si akrylovou farbou zvolenou. Ja som si zvolila takúto zlatú, ktorou vlastne zatriem túto celú podložku. Na hotový uschnutý podklad nalepíme torzo. Na odliatok nanesieme Heavy Body Gel, ktorý už sme predtým tiež používali, ktorý má také lepivé účinky a veľmi dobre drží. Môžeme tak smelšie aj hrubšiu vrstvu dať. Po vysknutí to pekne spriehľadne, takže nemusíme sa vôbec toho bať. A hlavne, aby nám ten odliatok tam dobre držal, keď ešte budeme s ním manipulovať. Tak si to asi niekde tu vymeráme a priložíme. Necháme vyschnúť. Kým nám zaschne odliatok, môžeme si takto zberať látku a si ju takto jemne prešiť. Keď to máme hotové, tak to si to primeráme. Keď nám to sedí, tak si pripravíme do nádobky Powertex alebo iný stužovač textilu, do ktorého potom ponoríme látku.
celú tú suknicu, tú látku namočíme do Powertexu. Tento stužovač je transparentný, to znamená, že bude vidieť ako štruktúru aj farbu látky. Namočenú látku priložíme k torzu a čuchráme sukňu. Powertex je tiež lepiaci, takže ono sa to v podstate aj prilepí. A tu si pomôžem takýmto obaleným papierom s foliou, čo vložím pod suknicu, aby nám to urobilo taký 3D efekt, keďže to potom zoschne. Dobre je to potom aj priebežne troška tvarovať. To máme pekne popritlačené, naaplikované, vytvarované, necháme to vyschnúť. Môže to schnúť aj 2 dni, kým to bude úplne tvrdé.